Dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte opäť vo vysokoškolskom klube. Môj šéf príde o chvíľu. Zatiaľ sa nesmiete, bolo by mu ľúto. Ja to tu len poutieram. Psst. Čo si počujem? Kto si je za dverami? Už ide. Ďalej. Dobrý večer. Dobrý večer, pán šéf. Všetko je v poriadku? Áno, miestnosť je vyupratovaná, prach je poutieraný. Uvidíme. No tak ja som si myslel, že stôl prach nechytá. No. A toto je čo? No tak táto slečna je tu zrejme od vlani. No, bola nejaká pošta, frigo. Čo ste mi to povedali, že frigo? No. Aký som ti ja, frigo? Veď je to zábavný program, nie? Musíme byť smiešní, veď sme si to slúbili. Aha. Dajte si toto. Na nos. No. A čo teraz mám robiť? No teraz už môžete povedať, čo chcete a ľudia sa budú smiať. Áno. Skúste to. Tak ja to skúsim. Tak raz, dva, tri, štyri... Smejte sa. 17, 18, 20, 21, 22, 23 baktérií sme našli v tej brindzi, doktor Pasteur. Musíme okamžite izolovať ovce od baču. Milý Watson. Aby som nezabudol, umrela vám ďalšia dcéra, doktor Pasteur. Úprimnú sústrasť. Ďakujem. Bude sa páčiť sérum proti besnote? Nie, ďakujem, už som si zvykol. A, tak si opichnem sám, jau. Mali ste pravdu, volajte ma Frigo, smejú sa. No. Tak bola nejaká pošta, Frigo? Bola Clarence. Čo, aký Clarence? Clarence! Ten lev, škúľavý. Však ste povedali, že si budeme dávať smiešné mená. No a čo, lasica vám nestačí? No stačí, čo by nestačilo. A ja rád by som si to skúsil raz aj s niekým iným. Tak, naposledy. Bola nejaká pošta, Frigo? Bola, lasica. No vidíte, aké je to smiešné meno. A čo doniesla poštárka? Judy? A? Priniesla nejaké divácké ohlasy. Chvála Bohu, nie. Taký balík je tu pred dvermi. Hej. Áno. A dali ste jej niečo? Banán. Bol na dobierku. Mm. Sme zachránení. Mikroskop. Len aby nám ho bačovia neotrieskali o hlavu. Mm. Je. Oh. Dobrý večer. Dobrý večer, vítam dobrý vás večer. Teda. Čo toto, koho toto bol nápad? To bol môj. Pekná polovina. Je pardonovaný, jeho. A kedy vás podali? Ešte pred Vianocami. Aha, to ste sa mohli aj pokaziť už. Ja už som pred 3 dňami začal smrdieť. Hej, tady? Ja nie, ja som trvanlivý. No. Hlavná vec, že ste v poriadku došli. No. Vítaj, Oldo. Servus, Milanko. Servus, Ivánko. Servus, Oldo. Servus, Matúš. Servus, Milanko. Nazdar, Marta. Ondra, poznáte? Ja by som hneď na úvod chcel podať zo pár ostrých slov. Prosím. Na adresu spojov. Ja, to môžeš. Sa postav sem, tuto sa do kamery pozri, aj ty. A rovno do nich traste sa doručovatelia. Tak, ja len toľko. A ja tiež len toľko. A tým by sme celý prípad mohli uzavrieť. Tak, dobre ste im to povedali. Výborne, toto nie je síce program vyloženie satirického zamerania, ale bolo to príjemné osvieženie. Ďakujem. Ďakujem. Viete, čo si na vás, chlapci, ja najviac vážim? Že vy sa tak navzájom doplňate. Stačí, aby Oldo začal, že... ako si to začal? Áno, tak ja len toľko. A on sa hneď chytí. Tak ja tiež len toľko. Vyzerá to tak bezprostredne,
Improvizovanie nie u neho, u vás. A pritom to máte určite čertovsky premyslené. Ja to mám premyslené. Čertovsky. Ivan sa už len chytí potom. Väčšinou nie čoho, ale ja sa chytím. A na tom je to totiž založené, že my sme dvaja. Áno. Áno, taká dvojica to má obrovský význam. Áno. Sa vám ťažko vysvetľuje. No, čo ja viem? Pokúsim sa. Dvojica v divadle, to nemá zmysel. To je blbosť, by som povedal. Takmer. Áno. Pretože tam sa ten jeden vždy môže tak voľako skryť, ale... V súkromí, hej? V súkromí taká dvojica. To je napríklad, idem do reštaurácie. Teraz? Však idem s tebou, čo? Ja vlastne, ako príklad. Nás, ale... ano, ako ano, príklad to hovoríš. Ako príklad dobra. Ideš so mnou do reštaurácie. No, a ty ideš sám. Sám pôjdem. A objednám si tam večeru. Neviem síce, prečo sa to jeská, ale pribájam. Ale večer. A veľmi múdro robíš. No. Tak ideš objednám do reštaur- si večeru, teraz príde ten hlavný, mám zaplatiť, nemám peniaze, to je trapas. To je trapas. To je. Ale keď sme tam dvaja... A nemáme čím zaplatiť, tak je hneď veselšie. To áno. Čašníci sa smejú, kuchárky sa smejú. Samá veselosť. No. A s babami je toto samé. Keď idem sám za babami, tak to je trapas, čo? No ale keď ideme dvaja za babami, tak je to hneď veselšie. Mm-hmm. Dva trapasy. No. Babi ale veselšie. Babi sa smejú, my sa smejeme, diváci sa smejú. Aj diváci sú to? Áno, zkrátka grupeň smieje. Mm. A nemohli by ste mi dať adresu, ja by som sa tiež strašne rád zasmial. Hej, nech sa páči. Ďakujem vám. 8-8-9-4-4. Však to je číslo mojej ženy. Ale to je do roboty. Á, tak to je. Tam sme sa zasmiali najviac. Ty sa nechceš zasmiať? Nie, ďakujem, ja sa budem radšej dívať na televíziu. Ale aby som sa vrátil... Ja, pardon, to je tvoje. Aby som sa vrátil k tej tvojej satirickej vložke na začiatku, Oldo. Ja si cením tvoju odvahu, ja ju dokonca obdivujem, ale buď úprimný. Neboj sa, že sa tí poštári na teba nahnevajú. No. Nie, pretože mňa si vždy mília s krajičkom. A mňa zasa s hlaváčkom. Vážne, keď ja niečo urobím, tak hamba padne na Olda. Mm. Alebo naopak, keď sa ja hambím, 100% Ivan Volačov vie. No. A ty sa hambíš prakticky furt, však? Alebo stále. Mm? Nám sa nemôže nič stať, pretože nás dvoch si stále mília. Ja mám takú príhodu, ja neviem, či ju tu môžem povedať. Akú? S mliekom? Hej. Počkaj. S mliekom môžeš, hej. Ja potom raz... je tu ešte tvaroch, aj to sa dá. Ale to... Nedám. Tak ja som raz... Nechajte ho rozprávať tú príhodu. Ja som raz nad ránom išiel z kína a išiel som okolo jednej mliekárne. Vidím čerstvé mliečko. Ja som na to mlieko dostal strašnú chuť. No to ja tiež vždy, keď idem z kina, dostanem strašnú chuť na mlieko. Ja keď idem z divadla. Ale my sme ti skočili do reči, prepáč, Oldo. Áno, no ja som sa pozeral na to mlieko a mlieko hovorím si, mám. A potom som jednu tú fľašku, ako by som to povedal, no. Ukradol. Ďakujem ti. Lenže ja som dieťa šťastený, tá mliekárka ma hneď chytila. A začala ma štrčiť, kričať. Hej, tu máte, ja vám... Zlodej! Asi tak. Ja jej hovorím, milostivá pani, prosím vás, nekričte, veď ja som vám tam nechal 10 korún. Aha, hlupák. Začiatočník. Ďakujem vám. Ona ma zobrala dovnútra, hovorí, to vám musím vydať. Vydáva mi, pozrie sa na mňa, hovorí, Ježiš Mária, veď ja som vás mohla dostať do kriminálu, pán Hlaváček. No, vidíš. Už len to by mi chýbalo. Tak to ja zasa chodím do jedného kriminálu. Prosím? Čo? Tak kam to chodíš? Do úradu. No. Jaj, do úradu. Do jedného úradu, hej. Nad ránom tiež? Nie, teraz už posunuli pracovný čas, tak trošku neskôr. Ako tam tak vojdem donútra, tá úradnička spoza pultu hneď na mňa. Á, vítajte, pán Labuda. Hovorím jej tak...
To bude omyl. Ja som mistrik. A ona mi na to, nebuďte vtipný, krajíček. Áno, Julovi sa tiež stala taká príhoda. Išiel raz po ulici s manželkou. S vlastnou, samozrejme. A no, išli oproti ním, išli dve dievčatá a keď ich zbadali tie dievčatá, tak jedna drgla do druhej a hovorí, pozri sa, Satinský a Lasica. Jeho žena sa dodnes z toho nemôže spamätať. Aj si bradu nalepila. Ale... Toto sú také sprievodné znaky života komických dvojíc, ale tu sú ešte aj iné problémy. Ja by som povedal priamo pracovné. Ľudí väčšinou veľmi zaujíma, ako to vyzerá, keď dvaja spolu niečo robia. No s Bohom. No tak predovšetkým musia zhasnúť svetlo, nie? Ako to býva v slovenských filmoch. No počkaj, Ivan, ja neviem, či si pochopil, o čom rozmýšľam. Veľmi dobre som ťa pochopil, veď ťa poznám už roky. Ja ťa nepoznám tak dlho, ale viem, na čo myslíš. Tak Milan, dúfam, že aspoň ty vieš, na čo teraz myslíš. Však ty na to myslíš stále. Dajte sa vypchať, vážení televízni diváci. Dovoľte mi, aby som využil túto príležitosť a aby som sa dištancoval od týchto troch mravne narušených individuí, ktoré pod kepienkom humoru a satíry sa snažia prepašovať do programov humoristického charakteru a teraz použijem ostrý výraz prasačiny. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Dobrý človek ešte bravo. Nezosmilníš. Preč s koedukáciou dievčenských internátov, preč. Výborne, bravo, výborne. Čo si chcel vlastne povedať? No tak, ja som sa chcel opýtať, že ľudí väčšinou veľmi zaujíma, ako to vyzerá, keď dvaja spolu niečo robia. Počkajte, ja som to už pochopil, ja im to preložím, počkaj. No. On myslel na to, že ako to vyzerá, keď vy dvaja spolu... No. Ako to vyzerá, keď vy dvaja spolu prepitujem, tvoríte. Tak. Ale... Tak on mal na mysli umeleckú stránku, však? No. Sviniar. No tak povedz, ako to píšeme? Tak to si vyžaduje tak, voľako, úplne taký opačný prístup. V prvom rade nesmieš zhasnúť svetlo. No vidíš, hovoril som ti, no vidíš. Pretože... Po tme sa totiž nedá písať, vieš? A potom si už len sadneme a hľadáme hlavnú myšlienku. Ej! A keď máme hlavnú myšlienku, tak tú vatu okolo toho dodať, to už je maličko. Jedným slovom ma pichá v boku. Jedným slovom sa stále sa držíte tej hlavnej myšlienky. Hej, hej. Okay? Daj kúsok. A nedá. Ale neviem. Toto sa naše vlastne myšlienky. No. To nedá. Mňa by strašne zaujímala jedna vec. Ako sa vám podarilo dosiahnuť také interesantné sfarbenie hlasov? To je... Napríklad Oldo ten pôsobí dojmom vyloženého astmatika. Počúvajte, chlapci, nenamáha vás to takto sa pretvarovať? No povedz. Oldo, povedz to, od nás sa nevynáša. Zhasnite tej kamery. No. Pozri sa.
Toto je môj prirodzený hlas. Á, preboha. My sa len teraz musíme pretvárať. Tak, tak, teraz. Teraz nám to robí ťažkosti, ale keď vyjdeme zo štúdia... Jebe, jebe, daj, daj. Akurát mama v porodnici bola trochu prekvapená, keď ma priniesli. Ja som zakričal, gazdina, tu som! To ja som takto... Ja som takto šokoval učiteľov v škole. Pri maturitnej skúške sa ma opýtali... Ja som myslel, že v porodnici. Nie, pardon. Nie. Pri maturitnej skúške sa ma opýtali, Krajček, koľko je 2 a 2? Som sa zamyslel, hovorí, to musia oni vedieť. Oni sa štátni učiteľ. A kde ste sa zoznámili? V nemocnici. Na Krčnom. A týmito takými, čo ja tak pre vás, normálnymi hlasmi, tými nás naučili hovoriť až na Vysokej škole muzických umení. A to im nikdy nezabudneme. Ani my. A teraz taká vecička, to som mal tak strašne premyslené, teraz som aj na to zabudol, čo som sa to vlastne chcela pýtať. No, vieš, no? Že majú také... U vás je to práve tá výhoda, že to máte tak založené na tom, že tie hlasy sa tak odlišujú, lebo my máme skoro rovnaké hlasy, takže keď sme v rozhlase, tak nás nikto nerozozná. No to je pravda. Ja som vás včera počúval od rána v rozhlase. Nože? Ani jednoho som nerozoznal. Som ti hovoril, máš hovoriť vyššie. Prečo je to? Lebo vy to máte založené na niečom celkom inom a nie na hlasoch. Aha, to je pravda. To je pravda. My to máme... My to máme založené na tom, že jeden je pekný a druhý hlúpy. Čo sa na mňa tak dívate? Však ja až taký pekný nie som. Ale teraz rýchlo a bez rozmýšľania. Kam? Kde? Čo? Tie vaše dialógy. Čo? Dialóg to... No to je, keď sa dvaja ľudia rozprávajú. Ja, áno. To už je dialóg. A to si píšete sami? Tak... Väčšinou Ivan to vždy... Mm. Väčšinou Oldo. On si len tak sadne, chytí myšlienku a píše. Pán Krajíček, telefón! Moment, chlapci, mám telefón. Aby bolo jasné, všetko to píšem ja. Ja som si to myslel. Víte? Nenapísal ešte ani čiarku, ani jednu bodku raz, tá bola taká kriva. Ja som to ty to píšeš. On má obrovské problémy vôbec naučiť sa to, čo ja napíšem. Mm-hmm, mm-hmm. Teraz kde myslíte, že išiel? Na záchod. Mm-hmm. Samozrejme, doučiť sa text. Všetko ja sám musím napísať. Práve hovorím, Ivan, je to, vieš, také zaujímavé, ako keď niečo spolu rozumiem, aké ty máš geniálne nápady. No však aj... Z ničoho nič. Jo, tak to napadne... Však aj minule, čo tam vymyslel, to bolo podarené. Že? Výborné, lenže máš telefón. Zasa si nás pomýlili. Volajú ťa, choď. My ťa tu počkáme, dobre? Choď, choď. Tá budka vľavo tam. Poď. Určite vám hovoril, že to všetko sám píše, že? Tak. Toď. To som si... Všetko to píšem týmito dvomi rukami. Samý mozol, samý mozol. Cetko, kde sa pozrieš, samý mozol. Áno, práve hovorím tu chlapcom, že ty keď tvoríš, aké máš geniálne nápady. No, áno, však aj minulé, ak čo si tam vymyslel, to bolo podarené. Vy si to tiež takto... Vieš, len vy dvaja sami si to všetko... My spolu si to píšeme, my dvaja. Julo, vypadol ti zapalovač. Spolu si to píšeme. Všetko sami. Čo kde? Na zem ti vypadol, na zem. Asi som ho nechal doma.
Takže spolu? Spolu, spolu si to ako píšem. A to som povedal, spolu. Kam ideš, Milan? Nikam. Spolu si to píšeme. Nepotrebuješ si odskočiť? Čo by som si odskakoval? Spolu si to píšeme. A možno, že máš telefón? Mňa od teba to nedostaneš. Ale to vidno. To je tá spoločná práca. A zapalovači nespadol? Veď vieš, že nefajčím, prosím. Spolu, spolu. Tak ja to teda poviem rovno. Všetko to píšem ja sám. Aj za neho, aj za týchto dvoch. A keď mi zostane čas, tak aj za toho seriála Dytla Jaroslava Práha. No, tak, upokoj sa, hej. Tak, chlapci, keď ste už na odchode... Áno. Tak, máte nejaké želanie? Jedno. Máme. Áno, máme. My sme vlastne kvôli tomu sme prišli... Ak vás môžeme poprosiť, už totiž tak bolo ako omrzelo robiť väčšinu zo seba šašov. Áno, my by sme sa totiž na staré kolená radi presadili o vážnejšom žánre. Áno, my vám to umožníme. Umožníte. A nie len to, my sa k vám aj pripojíme, pretože nám už tiež ide na nervy byť stále na posmech ľuďom. Veď je to, ja ti poviem rovno, Oldo, teda to je podľudskú dôstojnosť. Však, chlapci, aha, pozrite sa, čo sme mali na nosoch, kým ste vy dvaja prišli. No. No, to je hrozné. Kde to budeš hovoriť, ja to nosím 20 rokov. A. A ty? Ja to nemusím nosiť, ja mám vlastný. Teda, nehnevaj sa, Ivan, ale vyzeráš otrasne. Preto si myslím, vieš, že tak bol ako najvyšší čas. Dovolíš, že si trochu oddychnem. By sme chceli tak... Tak bol ako... Rozumieš? Ja ti rozumiem. Hej, no. A by sme chceli tak bol ako... Odhaliť. No. A ja sa to nebojím povedať bez obalu. No, ne to, hej? Nie len to, všeličo iné, ale... Opri sa zase niekde inde, no, prosím. No. My by sme chceli odhaliť takú rozorvanú dušu umelca. Áno, niečo takého, čo by povznášalo k vznešenosti a k ukrásy. No. Napríklad taká... taká... Pieseň. Áno. No. No to je výborný nápad. Poďme na to. Pozor. By som vedel, ktorý. Keby som bol vtáčkom, keby som ja bol vtákom, mamička moja dnes košielku mi šije, košielku mi vyšíva, na mňa si
Koho? Toho môjho syna. You never know. Viete, na čo som myslel po celý ten čas, čo tu boli tí dvaja? Viem, na jedlo. Nie, nie. Vynímočne nie. Ale vrtala mi v mysli taká jedna neodbitná tá... No, ako sa to volá? Preboha, hádam, len nie myšlienka. Nemám zavolať lekára? Nie. Doktor Pasteur? Netreba, až taká neodbitná nebola. Aj. Ale rozmýšľal som po celý ten čas o tom, že prečo to je, že komické dvojice vytvárajú vždy iba muži. Uh-huh. Vezmite si len tých najslávnejších. Laurela Hardy, Pata Patašón. No. No a my dvaja, však. Aby ste si nemuseli namáhať pamäť. A máte pravdu. Na čo nosiť drevo do mora? Prosím? Na čo nosí drevo do mora, som povedal. Drevo do lesa, nie? Však hovorím, na čo nosí drevo do mora, keď ho stačí odniesť do lesa. A tam je tak krásne a nemusíte vedieť ani plávať. No. Boli ste už v lese? Nie. Tam je krásne, to zhnité lístie. Netopieri skáču po stromoch, lúskajú oriešky. Veveričky cez deň takto vyspávajú. Nádherne je v lese. Počkajte, o čom som to chcel hovoriť? Neviem, a počúval som veľmi pozorne. A, už to mám. Už to mám. Vrátila sa. Kto? Pamäť sa mi vrátila. Tak na túto chvíľu, vážení televízni diváci, čakám už roky. No, tak čo ste chceli povedať? Ja? No tak si spomeňte, ja vám pomôžem, tak si to zopakujte od základov všetko. No, v tom prípade číslovky. No. Jeden, dva... Už to mám! Áno, predsa sa mi len vrátila. Dva dvojice, komické dvojice. No. Celý čas mi to vrtalo v hlave, prečo je to, že komické dvojice vytvárajú vždy iba muži a nikdy nie ženy, pokiaľ ma pamäť neklame. No. Vo vašom prípade by som sa na pamäť tak nespoliehal. Ale výnimočne máte pravdu. Nože? Výnimočne máte pravdu, áno. Ženské komické dvojice neexistujú. Veď ešte aj ten Brouk a Babka sú muži. No, ženské komické dvojice nie sú. A zda len Margita a Besná. No, to bol... To bol taký trochu morbidný humor, ten. Nie. České komické dvojice neexistujú. A viete prečo? Neviem. Neviete? A povedzte mi to. Povedzte mi to. Ja si na vás tak strašne vážim, že vy mi odpoviete na všetko, na čo si len spomeniem. Povedzte no, to. To není taký kumšt zase, čo? Tak ja vám to vysvetlím. Pozrite sa. Na čom sú založené také tie mužské komické dvojice? No. Neviem. Tak, neviete. Tak mužská komická dvojica... Videli ste už... Smiešnú ženu, čo? Videl. No, tak to ste si mysleli vy, ale nie ona. A na čom je založená mužská komická dvojica? No na tom, že jeden je tučný, jeden je chudý, jeden je pekný, druhý je škaredý, však jeden je hlúpy, druhý je inteligentný. Vy to poznáte, nie? A jeden je, čo ja viem. A druhý zase celkom naopak. A teraz si predstavte, že by sa stretli dve ženy, z ktorých jedna by bola ochotná pripustiť, že tá kolegyňa je štíhlejšia, krajšia, inteligentnejšia, zatiaľ čo ona je tá tučná, škaredá, hlúpa. To nie je možné. To nie je možné, keď sa stretnú dve ženy, tak sú predsa obidve štíhle, krásne a inteligentné.
Iba keby to bolo založené na tom, že jedna je štíhla, druhá ešte štíhlejšia, jedna je pekná, druhá ešte krajšia a že by obidve boli strašne, ale strašne inteligentné. No ale poznáte vy také dve? Poznám, no. Ano? Naše ženy. Seru stáňa. Vidíte, na tie som zabudol, ale nie, že im to navrhnete. Nie. Začúvam chodiť po estrádach a ja by som doma varoval deti. Veď vy nemáte deti. Nie? A vidíte, zase som zabudol. No ale zostaňme pri tom, že ženy komické dvojice nikdy nevytvárajú. Nie, jedine s mužmi. Aha. A v tom prípade je žena tá štíhla, pekná, inteligentná a muž je ten tučný, škaredý a hlúpy. No. Čiže žena môže vytvoriť komickú dvojicu s mužom. Väčšinou s vlastným. No a... Taká, ktorá vlastného nemá? No tak... Tá si bude musieť na tú srandu ešte počkať. Niekto klope. Aha. O. Dobrý večer. Oho, dobrý večer. Oho, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som... No, veď to nič. Vy sa chvíľu zdržíte, ja si spomeniem. František nemôžem byť, to je vylúčená vec. Dobrý večer, Studenková. Dobrý večer, ja vás poznám zatiaľ len z videnia. Ja by som sa vám chcela predovšetkým poďakovať za to, že ste ma sem pozvali. S tým som rátal. A povedať vám, že si to veľmi vážim a... No, bodaj by ste si to nevážili. A povedať vám, že ma to veľmi poteší. No. Nie, naopak, nás dvoch veľmi potešilo, že ste vy prišli. Skutočne, ja neviem ako on. Mne je to jedno. Ale ja som sa vám chcel priznať, že... Ja si vás veľmi vážim a skutočne som veľmi šťastný, že ste prišli za mnou. Nie, ja sa musím poďakovať vám. Nie, áno. Ja vás mám totiž veľmi rada. Počkajte, nie pred ľuďmi, nie pred ľuďmi. Ja vás mám rada obidvoch. Aha, tak to no. Mi je jedno. To je... A my s mamičkou, keď vás vidíme, vždy sa strašne smejeme. Mm. Pozdravujem mamičku. Vydatá? No. No, som trochu v rozpakoch, pretože som zvyknutá objavovať sa pred obecenstvom vždy v nejakej úlohe, ale teraz pociťujem taký ostych. Ja tiež. To vás prejde. Neprejde. Ju to prejde. Pozrite sa, Zdenka, ja vám to vysvetlím. To je iné prostredie, rozumiete? Napríklad, ja keby som sa ocitol u vás v divadle, tiež by som sa išiel od hanby prepadnúť. No dovolte, ako to myslíte. No ja som to nemyslel zle, ja som to myslel tak, že keby som sa ocitol u vás v divadle, tak by som mal strašnú trému. To by vás prešlo. A ja keby som sa ocitol u vás v divadle, ja by som sa tešil na ďalšie a ďalšie nové roly. Aj to by vás prešlo. No. A keď už máme za sebou... ten taký počiatočný ostych, tak prejdime, hádam, rovno k veci. Áno. Položíme vás... Pardon. Položíme vám niekoľko otázok, ktoré sa týkajú vás a vašej profesie. Tak prosím, tu sú otázky. Tu máte odpovede. Začnite. Koľko máte rokov? 25. Moment, tam je chyba, podľa scenára. Ale on naozaj 25. Ja viem, ale držte sa toho. Ešte raz. Satinský. Koľko máte rokov? Studenková. No? Okúňa sa? No, tak čo sa neokúňate, keď to tam máte? Scenár. Ale je to v zátvorke. A čo? Zátvorky pre vás neplatia teda? Ne? Čo ste vy, dačo, extra, alebo čo? No toto mi bude hovoriť. Pokojne. Sopia jedna. Zátvorka. Pán šéf, ale veď ona teraz skončila herectvo. Ale ona by neskončila pokoj. S herectvom. Ešte raz satinský.
Koľko máte rokov? Studenková. Ty čo to robí? Okúňa sa. No vidíte, ako sa viete pekne okúňať. No, no. Tak sa už toľko neokúňajte. Koľko máte rokov? 25. Mm-hmm. 25, to je krásny vek. Oj. Prosím vás, držte sa scenára. Aj, tam nie je. No tak to bol podtext. Ale podtexty sa nikdy nahlas nehovoria. No neviem ako u vás, ale to vám garantujem, u nás sa hovoria aj podtexty teda. Dajte pokoj s tými papiermi, odložme ich a zaimprovizujme si. Dovolíte na chvíľu? Pardon. Prepáčte. Idú improvizovať. Ja mám takú otázku. Áno. Keď ste vo vani, kúpete sa, to ste pri tom celkom nahá? Čo? Pravda, že je nahá. Čo ste čítali naposledy? Tak naposledy som čítala... No. A prosím vás, na čo by čítala? Čo ešte mám? Keď idete k doktorovi a pán doktor vám povie, vyzlečte sa, tak to sa dáte celkom do naha. Áno? Samozrejme, že sa dá do naha. Vyzlečte sa. Ja nie som doktor. Ste o tom presvedčení? No, človek nikdy nevie. Povedzte A. A keď ste tak napríklad pod sprchou. Áno. To ste potom sprchovali celkom nahá? Áno? Ne, nemajte sa, toto sú také hlúpe otázky, ja neviem. Čúhajte, pod sprchou nahá, vo vani nahá, u doktora nahá. Tie herečky, to je hotová Sodoma Gomora. Čo, vy sa hádam sprchujete oblečený? No dovolte, na čo by som sa sprchoval? To som ja dáka herečka? No. No a teraz taká otázočka. Mňa by zaujímalo, Zdenka, ako to vyzerá, keď sa musíte vo filme s niekým boskávať? To by aj mňa zaujímalo. No to je veľmi jednoduché, to vám môžem názorne predať. Tak názorne, no. Názorne. Áno. Dajme tomu, že toto som ja a toto je môj partner. Servus, Anička. A o aký film ide, aby som vedela? Panna a netvor. Aha. Režisér povie kamera, kamera ide ostrá, poboskám. Tak to nebolo bohviečo, teda to vám ani nezávidím. A nemohli by sme si zopakovať ešte jednu ostrú? Daj pokoj. No, pane, to moja vydatá. Daj pokoj. Bože. Daj pokoj, ja som vydatá. Toto mi robí stále. No, každý umelec má nejakú slabostku však. No, a vy? Ja napríklad strašne rada... No čo sa smejete, veď? Povedzte to rovno, no. Je to, no. Fotograf. Áno, to som počul, to sa po celom meste hovorí. Ja som dokonca počul, to sa mi ani nechcelo veriť, že vy ste študovali. Teda, pardon. Myslím umeleckú fotografiu. Farebnú. No? Počkajte. A to, keď ste fotografovali, tak to ste boli pritom celkom nahá? Nie, nebola. A keď fotografovala akty? Prečo by mala akty fotografovať nahá? No, aby nebola nápadná. Aha. No. A teraz ešte jednu takú otázočku priamo na telo. Nech sa páči. No, tam o nič nejde, radšej takto. Ako to robíte, keď musíte hrať, že na scéne rozmýšľate? Áno. Veľmi jednoduché. Máme s kolegyňami na to taký grif. Stačí si nasadiť okuliare. A potom ste celkom... Pri rozmýšľaní na čo? No. Stačí si nasadiť okuliare, chvíľu hľadiť len tak, potom, keď ide do tuhého, prstom si ich posunúť na nose, zahľadiť sa do prázdna a človek musí mať pritom taký trochu tupý, taký prihlúplý výraz, taký, presne taký, ako má. No, tak to sme si zaimprovizovali, decka, teraz sa vrátime k scenáru.
Zvečerilo sa a Béla sa pozrel k horám. Ne, prepáčte. To je scenár z nového celovečerného filmu Béla sa vracia. Aha. Farebný? Nie, čierno-bielý. Ktorú... Posledná otázka. Pozor, posledná otázka. Ktorú dvojicu, samozrejme komickú, máte najradšej? No? Druhý riadok od spodu. Laurila Hardyho. Ťava nevie čítať. A zmiznem v prítmí, ostanú ti po mne len mexické rytmy. Zábudlivý a tak si urobím uzmol na vreckovke. Rozladená gitara už tíško vzliká. Neplač milá, vrátim sa späť do Mexika. Čas budeš mať už bude ti a ty je, ako vieme, musia mať rodiča. Jarke horí savana, aha, a my sme sami. Vravel som ti, nehraj sa so zápalkami. Aha. Odísť je čas.